Zdravím vás, som tu opäť. Rozhodla som sa, že natočím ešte jedno video. Aj keď toto video odkladám ho už istú dobu, nevedela som, že či mám alebo nemám. Je to taká zvláštna téma, ale je dosť ju rozoberajú rodičia, alebo proste ako ľudia dosť ju v dnešnej dobe rozoberáme. Myslím si, že sa zhodneme na názore, že deti, keby len deti, proste ľudia sa byť nemajú. Nemáme svoje deti mlátiť zdravo uvažujúci rodič, človek, proste ho to ani len nenapadne, samozrejme. Bitka nič nerieši, nie je to správne a je to proti ľudskosti, proste malé deti sa byť a nejak im ubližovať nesmie sa, nemalo by sa to robiť. To video ani nenatáčam preto, aby nebudem nikoho tu vychovávať, nikomu tu kázať. Žijeme dobu v sociálnych sieťach a tie sociálne siete sú na jednu vec dobré, keď sa tam vytvárajú skupiny. A keď si zoberieme našich autistov, takže vytvárajú sa skupiny o autizme a je to fajn, lebo mamičky alebo teda rodičia si vedia navzájom pomáhať, predávajú si svoje názory a všelijaké svoje skúsenosti. Na jednu stranu je to veľmi dobré, na druhú stranu ale či sa nám to páči alebo nie, proste stretneme sa tam aj s dosť negatívnym prístupom. A neraz sa mi stalo, že som čítala od nejakej mamičky, že nebola to matka, ktorá by bila svoje dieťa, ale jednoducho tak veľmi bola vyčerpaná zo svojho dieťaťa, tak veľmi už nezvládala výchovu svojho dieťaťa, že proste vybuchla a stalo sa, že jej tá ruka vyletela. Alebo sa stalo, že som čítala od nejakej mamičky, že nezbila svoje dieťa, ale mala pocit, že už to inak nezvládne, že mala chuť proste udrieť svoje dieťa, lebo tak veľmi bola vyčerpaná z toho, že jej dieťa je agresívne, alebo že jej dieťa ju nerešpektuje, alebo že jej dieťa hysterčí na každom jednom kroku alebo že je tak veľmi nevyspatá, že si proste už nevedela poradiť. Keď jedna mamička niečo takéto dá na ktorúkoľvek sociálnu sieť alebo proste vyjadrí takýto svoj názor, vždy sa objaví z 10, 1, 2, 3 mamičky vždy sa objavia také, ktoré proste nejdú za tú oponu, nejdú za podstatu toho, že prečo tá daná matka cíti to, čo cíti, ale proste okamžite na ňu útočia, že si nezaslúži byť matkou, že je tá najhoršia matka na svete a že by jej mali odobrať to dieťa a že. Proste len samé negatíva. Ja by som skôr chcela sa prihovoriť k tým matkám, ktoré pociťujú niečo tak veľmi negatívne a že si už skrátka nevedia dať rady so svojimi deťmi. Ak už máte potrebu vyjadrovať sa na sociálnych sieťach s každou jednou vecou, alebo proste, že potrebujete nejakú radu na tých sociálnych sieťach,
ak nejdete za psychológom, ale idete na tie sociálne siete alebo kdekoľvek proste vyjadrovať svoje pocity, svoje emócie pred cudzími ľuďmi s tým, že dúfate, že vám niekto pomôže, tak buď sa zmierite s tým, že budú ľudia, ktorí na vás okamžite budú útočiť. Buď sa naučíte s tým pracovať, že jednoducho takýchto ľudí okamžite vyškrtnete, alebo to jednoducho prestanete robiť a nájdete si nejakú odbornú pomoc. Ale nikdy, prosím vás pekne, nikdy takéto komenty, ktoré by vás mali, nikdy ich neberte do úvahy, nikdy ich neberte za tú pravdu, že ste naozaj ako matka zlyhala, že ste tá najhoršia matka na svete a že by vám mali dieťa zobrať. Keď sa nám narodil Filipko a časom sme proste začali zisťovať, že s ním niečo nie je v poriadku, a mal postupne 2, 3, 4 roky. Najhoršie obdobie u Filipka bolo od tých 3 do tých 5 rokov. Bol neskutočne hysterické dieťa, bol veľmi, veľmi tvrdohlavé dieťa, na všetkom plakal, všetko mu vadilo, k tomu sa pridružili aj tie epizáchvaty a mal ich veľmi, veľmi často. Často sme boli v nemocnici, ja som bola totálne maximálne vyčerpaná, ja som bola hotová. A neraz si to odskákal Filipko buď môjim krikom, alebo tým, že som mu dala po zadku, alebo tým, že som mu dala po ruke, alebo jednoducho už som si nevedela dať rady, ako vychovávať takéto dieťa. Na druhej strane je rozdiel bitka a je rozdiel capnúť to dieťa po zadku alebo po tej ruke, pokiaľ neposlúcha. Ak niečo také pocítite, že proste už to naozaj nezvládate a nedokážete už tomu dieťaťu ako inak vysvetliť, že čo môže a čo nemôže robiť, čo by malo a čo by nemalo, zákazy, príkazy a už jednoducho vám tá ruka vystrelí. Áno, stalo sa to, nemá sa to stať, nemajú sa takéto veci medzi matkou a dieťaťom stávať v žiadnom prípade. Ale ak už sa to raz stane, prosím vás pekne, matky, ktoré cítite, že vaša, dajme tomu zo začiatku, to ešte je taká tá neschopnosť žiť v tom autistickom svete alebo žiť v tom svete, že vaše dieťa je mentálne postihnuté alebo že má ADHD a že vás ovláda zlosť. Nebudete robiť nič inšie, len to, že ste ako matka zlyhala a budete ešte viacej kopať do seba. Nič tým nevyriešite, nejak tú situáciu zlepšovať nebudete. Nie ste zlé matky tým, ak dvihnete na svoje dieťa ruku. Ak sa to už stalo, tak si skúste nájsť odborníka, ak si myslíte, že je to potrebné. Ak si myslíte, že výchovu svojho dieťaťa nezvládate, skúste to odkomunikovať s človekom, ktorému môžete dôverovať buď v rodine, alebo si teda naozaj nájdete nejakého odborníka, alebo si zaveďte denník a píšte si, v ktorých situáciách ste vybuchli a prečo ste vybuchli a prečo ste situáciu riešili tak, ako ste ju riešili.
ale v žiadnom prípade, keby to aj mala byť rodina, ktorá na vás začne útočiť, že ste tá najhoršia matka na svete, snažte sa takýchto ľudí absolútne vytiesniť z hlavy, nereagovať na to, že niekto na vás útočí, keď nie je to o ničom inom, len potrebujete poradiť, ako predísť takýmto situáciám, aby sa to nestávalo. Vy samozrejme, vy viete, že milujete svoje dieťa, vy viete, že mu chcete dobre a že by ste mu v živote neublížili. Ale jednoducho občas sa stane, že aj mne sa to takisto stávalo, že som bola tak na pokraji zúfalstva, že mu nedokážem vysvetliť dané veci, lebo si nevie dať dokopy súvislosti. A bolo to len čiste moja slabosť a moja neschopnosť ho vychovať v tej danej situácii. A nič inšie nepomohlo, len to, že som si sadla, musela som sa ukludniť a vysvetliť si danú situáciu, prejsť si ju jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát, koľkokrát len bude treba, prečo moje dieťa reagovalo tak, ako reagovalo, prečo som ja reagovala tak, ako som reagovala. V starších generáciách, keď sme ešte my boli deti, alebo naši rodičia boli deti, tam tie bitky boli nejak súčasťou ich životov a viem, že my sa naše generácie sa už velice stránia takejto výchove, že nechceme, aby naše deti zažívali to, čo sme zažívali my ako deti, alebo naši rodičia zažívali ako deti. Teraz nehovorím ja za seba, ja si musím zaklopať, že som mala nádherné detstvo, takže, ale boli ľudia, ktorí si zažili katastrofálne detstvo a boli bitky súčasťou ich životov a určite, že niektorí z tých rodičov, niektorí z tých ľudí si povedali, že moje dieťa toto isté zažívať nebude a preto, ak počujú niekde nejakú matku, ktorá povie, že jednoducho pre ňu není problém capnúť po zadku alebo po ruke svojmu dieťaťu, tak niektorí ľudia na to reagujú agresívne, že čo je to za matku. Ale na druhej strane nikto nežije vašu situáciu 24 hodín denne. Takisto nie ako moju. Po všetkých tých situáciách, ktoré sme zažili s Filipkom, považujem to za svoju slabosť, že som zdvihla ruku na svoje dieťa alebo že som na ňo skríkla a že som bola na ňo zlá, keď mal nejaký nie plač, lebo aj každý plač sa už dá zadeliť, že ktorý plač je aký. A teraz už aj hystériu som sa naučila zadeľovať, že kedy je to oprávnené a kedy len skúša naše hranice, že čo mu dovolíme. Ale je to nejakým spôsobom naša slabosť, že nevieme, ako inak reagovať na naše deti, lebo jednoducho ten osud nás hodil do tej situácie, že tu máš jedno dieťa, vychovávaj ho, ale knižku ti k tomu nedám ti k tomu návod, ako ho vychovávať. Proste sa to nauč za pochodu. A o to je to horšie, ak to dieťa má
mentálne nejak inakšie zmýšľanie, ak je mentálne postihnuté, ak je ešte aj neverbálne. Takže občas sa stane, že našou neistotou a našou slabosťou sklzneme do vecí, ktoré proste by sme za normálnych okolností nikdy neurobili. Pri výchove je najpodstatnejšie, aby tam vznikol nejaký rešpekt, ale nikdy sa to dieťa nesmie báť svojho vlastného rodiča. Nikdy tam nesmie byť strach. O toto bolo horšie u nás tým, že je tam to mentálne postihnutie a je tam to, že Filipko nerozpráva. Bolo strašne ťažké mu vysvetľovať niektoré veci, že čo je a čo nie je dovolené. Ak by som sa nesnažila nejak vybudovať rešpekt u Filipka, tak dodnes nám skáče po hlave. Dodnes máme stresy a nervozitu a pláč a hystériu. Ja som za prísnu výchovu. Ja som za to, že keď je potrebné, tak treba zvýšiť hlas. Keď je potrebné, tak treba capnúť po tej ruke. Ale nikdy to nesmie byť taká bitka, aby sa to dieťa bálo, alebo nebodaj, aby malo modriny, preboha, v žiadnom prípade. Ono to musí, zdravo rozmýšľajúci človek preboha musí vedieť, že akú má silu oproti tým deťom, jak sú bezbranné, jak sú maličké, a keď nad nimi stojíme a oni už majú už len vtedy, keď sa na nás dívajú tými veľkými očami, a už len vtedy pocítia niečo, ako keby sa nás báli, keď nad nimi stojíme a kvôli niečomu ich hrešíme a kvôli niečomu sme na nich nahnevaní. Už len to im stačí. Nie ešte, aby sme ich bili. Ale ak máte ten pocit, že už to nevydržíte a proste vaša hlava vyzerá, ako keby mala vybuchnúť, lebo je tam toľko nespracovaných emócií a si myslíte, že už nijak inak to nejde, len dvihnúť ruku na to dieťa. Je to strašne zdĺhavá práca a hovorím, pokiaľ to nedokážete sami, tak sa spojite s vašim detským psychológom alebo pedopsychiatrom, ku ktorému chodievate kvôli vašemu dieťaťu, a skúste sa s ním porozprávať o tom, čo pociťujete v danej situácii. Ale nejde tu o nič iné, len o vašu prácu s vašimi vlastnými emóciami. Ja tak zvyknem poslednú dobu hovoriť, že pokiaľ je choré dieťa, tak treba liečiť matku. Ono, všetky naše nespracované emócie to dieťa do seba nacucáva a drží ich v sebe, a možno tým, že my nevieme, ako reagovať, my nevieme, ako vychovávať, tak ono, to dieťa, je zrkadlom našej neistoty, našej slabosti, ale to ešte stále neznamená, že ste na nič matka alebo že ste na nič rodič. Pokiaľ ste v tej domácnosti dvaja a jeden z vás nezvládá tú výchovu, lebo niekedy sa stane, že vybuchne otec, niekedy sa stane, že vybuchne matka, tak si skúste vy dvaja ako dospelí ľudia sadnúť. Nie s krikom na seba, že si zdvihla na našeho syna alebo na našu dceru ruku, ale s pochopením, že prečo to takto cítiš, prečo si to chcela urobiť alebo chcel urobiť. Nie hneď útočiť, že je to zlé, že je to nesprávne a že si pochybila. Áno, chybujeme, ale chybuje každý jeden človek, či je to v práci alebo či je to vo výchove dieťaťa. Skúste si predstaviť situáciu, určite ste videli dokumentárne filmy so zvieratami a niekedy tam ukážu, ako levica vychováva svoje mláďatá, a aj tam to tak funguje. Áno, možno si poviete, že je to drastický alebo taký hlúpy príklad, ale
my tiež patríme do tej prírody, takže nejak vlastne patríme do toho živočíšneho reťazca a aj u levice to presne takisto funguje, že nerozprávajú, takže nejak inak musia medzi sebou odkomunikovať, čo sa tej matke ľúbi alebo nelúbi, a takisto musí vychovávať svoje mláďatá. A keď je niekedy situácia, že to mláďa niečo vyvedie a môže samo sebe ublížiť alebo ublíži tým ostatným mláďatám, tak niekedy tá levica príde a papulou ho chytí za krk, ako keby ho chcelo trošku priškrtiť. A tam je vidieť tú neskutočnú emočnú inteligenciu a to materstvo v tej levici. Ona si uvedomuje, akú obrovskú silu v tej papuli má s tými zubami, že dokáže roztrhať iné zviera. Ale tak ako dokáže roztrhať iné zviera, takisto dokáže posúdiť, akou silou naznačí tomu mláďaťu, že sa niečo nesmie. A takisto aj u mňa to tak bolo, že časom najprv som musela postupne vychovať samú seba a dospieť k štádiu, že akým spôsobom budem vychovávať Filipka, aby voči mne mal rešpekt, ale nemal zo mňa strach. Čiže už teraz není potrebné, aby som zdvihla ruku, aby som ho capla po tej ruke alebo ho capla po tom zadku, že niečo vyviedol, že niečo nie je v poriadku, že sa mi niečo nepáčilo. Už z tónu môjho hlasu už cíti to upozornenie, keď je niečo až moc z jeho strany, až moc také niečo agresívnejšie, alebo že chce si aj tak presadiť to svoje, tú svoju vôľu. Stačí len, že ho chytím za zápestie a trošku silnejšie stlačím, presne tak, ako tá levica to robí so svojimi mláďatami. Len stlačím ako upozornenie. Pozrie sa na mňa a vidí na mojej tvári, že tam nie je úsmev, že je tam niečo, čo on považuje, že aha, takže teraz mame sa to nepáči, teraz by som s tým mal prestať. A ide to všetko v tichosti a v kľude. On nezačne plakať, on nezačne ešte viacej hysterčiť. Ja som úplne kľudná a len počkáme, kým prejde tá daná chvíľa, že cítim na jeho ruke, že už nie je napätý, že už to z neho proste pekne krásne odplávalo a vtedy ho môžem pustiť, vtedy už povolujem. A pokračujeme ďalej v tej začatej činnosti alebo proste v tom, čo sme robili aj naďalej. Takže v žiadnom prípade nie je bitky do takého štádia, aby z vás dieťa malo strach. A ak sa vám stalo, že ste sa dostali do situácie, že ste zdvihli ruku alebo že ste proste tak veľmi vybuchli, že ste rozplakali svoje dieťa, že už neviete, že ste už nevedeli ako inak, len agresiou na to svoje dieťa, tak ešte vždy je cesty späť, ešte vždy sa to dá zvrátiť. Áno, tú danú situáciu už nevrátite, ale môžete si povedať, že už sa to nebude opakovať. Poučíte sa z vlastných chýb a hlavne neriešte to, že by na vás niekto začal útočiť buď v rodine, alebo nejaká cudzia osoba v komentároch, že ste na nič matka. Nie je to pravda. Áno, skúste sa trošičku, skúste takýchto ľudí naozaj vytesniť, odosobniť sa od toho a
a počúvať len takých, ktorí vám skutočne chcú pomôcť, dať vám nejaký názor, aj keď vás ten názor bude bolieť. Ale bude to konštruktívna kritika, bude to skutočná pomoc a nie len nejaké urážky a nadávanie, že by vám mali zobrať dieťa. A všetko sa dá vyriešiť, pokiaľ to chcete vy, pokiaľ máte niečiu podporu a pokiaľ viete to sami v sebe, že svoje dieťa milujete, tak vždy sa to dá nejak vyriešiť. Vždy je na to nejaké riešenie. Takže len toľko som chcela. Tak sa majte, dávajte pozor na seba. A milujte sa, ľúbte sa. Áno, čaute.